Vitajte, aj dnes pripravili sme najaktuálnejšie spravodajstvo. Premiérka Anna Brnabičová je na jednodňovej návšteve Španielska. S ministrom zahraničia a novovymenovaným šéfom európskej diplomacie Josefom Borrellom hovorila o dvojstranných vzťahoch a o eurointegrácii Srbska. Keďže Borrell bude sprostredkovateľom dialógu medzi Belehradom a Prištinou, hovorili aj o tom, aké stanovisko zaujme ohľadom jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Brnabičová zopakovala, že dialóg bude obnovený až po zrušení zvýšených poplatkov za tovar zo Srbska a po realizácii ďalších dohôd, ktoré Priština nerešpektuje. Premiérka sa zúčastnila aj na konferencii venovanej Európskej únii pred novým politickým cyklom. Spolu s ostatnými účastníkmi analyzujú budúcnosť Európy z hľadiska výsledkov európskych volieb a vlastných vízií. Podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová sa stretla s predstaviteľmi tureckej spoločnosti Tašiapi. Bol to ich úvodný rozhovor venovaný téme výstavby diaľnice Sriemska Rača Kuzmín, ktorá bude dlhá 18 kilometrov a hodnota práce asi 220 miliónov eur. Ministerka zároveň ohlásila, že sa do konca týždňa začnú aj prvé práce na výstavbe mosta na rieke Sáva v Sriemskej Rači, čím sa začne výstavba diaľnice Belehrad-Sarajevo. Eduard Kukan a Knut Fleckenstein, bývalí poslanci Európskeho parlamentu, pricestovali dnes do Belehradu, kde by zajtra a napozajtra mali absolvovať viacero neformálnych politických rozhovorov, no zoznam spolubesedníkov zatiaľ nebol zverejnený. Rozhovory budú prebiehať za zatvorenými dverami a podľa neformálnych informácií táto dvojica pricestovala na iniciatívu Európskeho parlamentu. Novootvorená benzínová stanica spoločnosti Gazprom pri Starých Bánovciach, ktorá sa nachádza na diaľnici smerom z Belehradu na Nový Sad, darovala dnes Červenému krížu v Starej Pazove pohonné hmoty. Donáciu doručil obchodný riaditeľ NISu Branko Radujko. Táto benzínová stanica je postavená podľa najnovších medzinárodných technických noriem. Okrem všetkých druhov palív tu môžu spotrebitelia používať aj nabíjačku pre elektrické autá, služby modernej kaviarne a telocvične, ako aj solárnu nabíjačku pre mobilné telefóny. Gazprom pri Starých Bánovciach momentálne zamestnáva 25 pracovníkov. Aj keď sa podľa údajov ministerstva školstva počet prvákov v celej republike zmenšuje, obec Stará Pazova je dobrým príkladom, kde sa z roka na rok počet prvákov zvyšuje. V školskom roku 2019-2020 sú do prvého ročníka zapísané deti narodené od 1. marca 2012 do 28. februára 2013. 2. septembra si do prváckych lavíc v staropazovskej obci sadne spolu 662 žiakov. Obstarávanie učebníc a školských pomôcok pre týchto prvákov je iba jednou z viacerých foriem pomoci a podpory, ktorou obec Stará Pazova podporuje vzdelávanie. Miestna samospráva v závislosti od priorít investuje aj do rekonštrukcie školských zariadení. Už mnoho rokov tiež zabezpečuje prepravu žiakov do ich vzdelávacích inštitúcií. Tohtoročné odovzdávanie cien najúspešnejším žiakom základných a stredných škôl, ako aj ich učiteľom a profesorom za výsledky dosiahnuté v predchádzajúcom školskom roku, sa uskutoční 30. augusta v divadelnej sále so začiatkom o 12. hodine. Všetky deti do 12 rokov, ktoré majú čas a záujem kamarátiť sa, a to konkrétne v piatok a sobotu od 10. do 13. hodiny, sú vítané na novej evanjelickej fare v Starej Pazove v rámci klubu pre deti. Venovať sa im bude vedúca klubu profesorka matematiky a hudobníčka Daria Hlodová a prítomný medzi deťmi bude aj evanjelický farár Igor Feldy. Obsahom stretnutia sú rôzne hry, spev, kreatívne ručné práce, biblické vyučovanie primerané veku detí a tiež občerstvenie. Od nedele začína aj besiedka pre deti do 12 rokov, ktorá sa bude konať každú nedeľu na novej fare v čase, keď je v chráme Božom slávnostná služba. Jubilejný 10. ročník motozrazu Vojka 2019 sa bude konať v nedeľu 1. septembra v parku vo Vojke. Organizátor, ktorým je motoklub Fantómy, očakáva hostí z celého Sriemu a v rámci programu bude aj tradičný obed či rokový koncert skupiny Osvajači, ktorí si prítomní budú môcť užiť vo večerných hodinách. Rovnako ako počas minulých ročníkov, aj teraz motozraz bude okrem iného venovaný aj vzdelávaniu mládeže ohľadom bezpečnosti cestnej premávky.
Vo štvrtok jasno, slnečno, popoludní len malá oblačnosť a počas celého dňa bude teplo. Hodnoty na teplomery v rozmedzi od 21 do 36 stupňov. Mierny vietor zafúka z východu. Aj dnes dali meteorológovia bodku za dnešnými správami. Ďakujeme za pozornosť.